ktorej hráčov mesiaca Mládežníckej akadémie AS Trenčín sa stal roko Baraveli z týmu do 14 rokov. Nadejný futbalista si rovnako ako všetci jeho predchodcovia vyskúšal tréningovú jednotku s prvým týmom AS Trenčín. V úspešnom projekte sme ocenili už takmer stovku hráčov a hráčok z našej Dizis Majsen Akadémy. Ďaká podpore partnerov Pepsi a ESport ES pokračujeme v oceňovaní najtalentovanejších a najpracovitejších futbalistov a futbalistiek This is My Sen Academy aj v tejto sezóne. Bolo to dobré, na začiatku som bol trocha nervózny, ale potom už to bolo v pohode. Najviac ma asi bavilo to o bago a potom sme mali aj rýchlosť, to bolo tiež veľmi zábavné, až na to, že som musel klikovať, keď som prehral, ale, ale bolo to dobre. No, podľa mňa je to veľmi dobré pre všetkých, lebo posúvať a to a aspoň aj zistíš, ako to je, keď už si v tých väčších kategóriách. A bolo to dobré, podľa mňa. No tak, e, tak hrávam toho útočníka. Asi mojou naj, najsilnejšou stránkou je dávať góly zatiaľ. A vo futbale ma baví v podstate, keď neviem, proste nedá sa to ani vysvetliť, ale keď už som na tom ihrisku, tak proste to je taká emocia, že baví ma ten futbal, preto to, to hrávam. Gatorade Mládežnícky hráč mesiaca je jedným z nosných mládežníckých projektov AS Trenčín. Mladého hráča mesiaca vyberajú tréneri z chlapcov a dievčat od najmladšej prípravky až po najstarších žiakov a žiačky. Hodnotí sa nielen športová stránka, mimoriadné výkony na ihriskách, ale dôležitý je aj prístup k tréningu. Roko je prínosom pre kategóriu ročníka 2008 najmä svojou pozitívnou povahou a výťaznou mentalitou. Jeho futbalové zručnosti a mentálne nastavenie v jeho veku z neho robia výnimočného hráča. Je to v podstate typ moderného, ofenzívne ladeného hráča s výborným ovládaním lopty v dynamickom pohybe a s kvalitným zakončením. Pokiaľ bude svoju energiu a nadšenie ďalej smerovať do futbalu, verím, že i vo vyšších kategóriách našej akadémie bude naďalej rozdielovým hráčom. Jeho prednosti sú, ako som spomenul už, výborné ovládanie lopty v rýchlosti, to znamená, má výborné vedenie lopty, krátku kľúčku, je to ťahový hráč, ktorý má odvahu útočiť a popri tom dokáže obísť viacerých súperov a kvalitne zakončiť. Je to aj v tomto veku, je to rodený alebo talentovaný strelec, by sa dalo povedať.